Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, skláňame sa pred Tebou aj v tejto chvíli, aby sme sa zastavili v tom behu nášho života, aby sme sa stíšili pred Tebou, aby sme pohliadli do Tvojho slova a z neho opäť načerpali. Aby sme ťa, Pane, mohli lepšie poznávať, aby sa nám otvárali naše oči, aby sme vnímali jasne Tvoju múdrosť, Tvoju veľkosť, Tvoju moc a aby sme Ti zverili svoj život do Tvojich rúk. Tak ťa aj v tejto chvíli chceme poprosiť, aby si nám bol milostivý, aby si nám odpustil naše previnenia, aby Tvoje slovo sa dotklo našich srdc. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, je napísané v Evanjeliu podľa Matúša. V 1. kapitole, v 1. verši. Rodokmeň Ježiša Krista, syna Dávidovho, syna Abrahamovho. Toľko je slov Písma svätého. Bratia a sestry, dnes začneme ďalšiu sériu alebo seriál kázni. Pred dvoma týždňami sme ukončili druhý list Timoteovi, predtým sme čítali prvý list Timoteovi, takže sme si tak prešli usmernenia rady apoštola Pavla. Dnes sa pozrieme, bratia a sestry, na evanjelium. Evanjelia máme 4 v Novom zákone. Nie sú to dlhé, nejaké rozsiahle publikácie, ale sú veľmi kľúčové pre dejiny. A veľmi veľa kníh sa napísalo, ktoré boli inšpirované evanjeliami. Ako prvé evanjelium, a teda ako prvú knihu Nového zákona, máme evanjelium podľa Matúša. Matúš bol pôvodne colník, bol to človek inteligentný, ktorý vedel dobre čítať, počítať, uvažovať, sumarizovať. A svoje nadanie a svoj talent využil na to, aby napísal toto prvé evanjelium, ktoré je v Novom zákone. Niekedy sa to zvykne označovať ako evanjelium pre Židov, lebo veľmi jasne tam ukazuje a vysvetľuje, že Ježiš nie je falošný mesiáš, ale pravý a skutočný mesiáš a na základe udalostí zo života Pána Ježiša Krista nás usmerňuje a učí nás, ako život Kristov naplňa starozákonné proroctvá a starozákonné predpovede. Ale nie je to evanjelium len pre Židov. Toto evanjelium je veľmi užitočné aj pre kresťanov. Je akýmsi mostom. Mostom medzi starým a novým zákonom. Niekedy sa síce vydávajú Biblie, kde je len nový zákon. To sú také Biblie maličké do vrecka. Ale Biblia nezačína evanjelium podľa Matúša. Ale je to veľmi kľúčová biblická kniha, ktorá nám prepája starý a nový zákon. Konfirmanti sa to pekne učia v jednej otázke, ktorá sa pýta, o kom pojednáva celé Písmo sväté. No a celé Písmo sväté hovorí o Pánovi Ježišovi Kristovi. V starom zákone o tom, ako je pre neho pripravovaná cesta. A v novom zákone už je opísaný priamo život Kristov. Život Pána Ježiša Krista. Takže takýmto spôsobom, bratia a sestry, sme vedení k tomu, aby sme sa snažili poznať celé Písmo sväté. Ak niekto číta, ak si sú ľudia, ktorí si dajú taký záväzok, že prečítajú Bibliu od začiatku do konca. Je aj taká možnosť, že prečítať Bibliu za jeden rok. A keď niekto teda tak číta Bibliu súvisle a teda skončí starý zákon, teda dočíta knihu Malachiáš a potom prichádza nový zákon, a hneď na začiatku Nového zákona číta rodokmeň Ježiša Krista, syna Dávidovho, syna Abrahamovho. Čiže to je plynulé prepojenie, plynulé
nadviazanie. Dnes sa zamyslíme, bratia a sestry, nad rodokmeňom Pána Ježiša Krista. Ak človek pri čítaní Biblie narazí na rodokmeň, tak buď ho hneď preskočí, alebo ho len tak rýchlo prejde. Rodokmene niekedy fakt môžu byť také nezaživné, nudné. Iná vec je, ak rodina sa pokúsi zostaviť vlastný rodokmeň. A často mám aj také skúsenosti, ľudia mi volajú a chcú vedieť 1890. rok, nejaký dátum. Ľudia sa snažia zistiť narodenie, alebo narodenie svojich rodičov, väčšinou a starých rodičov vieme. Ale už o tej ďalšej generácii je teda prastarí rodičia. Tam už je trošku problém, a keby sme išli ďalej. A niektorých ľudí to baví a snažia sa dostať do nejakej hĺbky, ale ak sa dostanú do 18. storočia, tak si môžu fakt gratulovať. Je to veľmi náročné a ťažké. No a tu pred nami v dnešnej časti máme rodokmeň, ktorý obsahuje 42 pokolení. A tieto pokolenia, číta tento rodokmeň, znamená v kocke veľmi rýchlo prejsť celým starým zákonom. Židia a kresťania majú tú opačnú cestu. Židia najprv poznali starý zákon a potom sa učili poznávať ten zákon nový. Ale kresťania, ktorí nemajú židovský pôvod, tak oni vlastne najprv spoznali Pána Ježiša Krista a potom sa učia spoznávať tú hĺbku, ktorá je v starom zákone. Ten starý zákon, hoci niektoré časti z neho už neplatia. Napríklad, ak sa previníme, tak nezarežeme baránka alebo nejaké zvieratko, aby sme takto dali najavo ľutosť nad svojimi hriechmi. Čiže niektoré veci už neplatia, to však neznamená, že celý starý zákon ako keby nebol platný. A stará zmluva je veľmi užitočná kniha, ktorá nás môže duchovne veľmi pozbudiť, lebo lepšie môžeme spoznať, aký je náš Boh, aký je náš Hospodin. Takže pred nami je dnes ten rodokmeň, v jeho úvode čítame rodokmeň Ježiša Krista, syna Davidovho, syna Abrahamovho. Čiže Pán Ježiš je tu predstavený ako syn Davidov a syn Abrahamov. A nasleduje línia tých jeho predkov od Abrahama až po Jozefa. Jakob splodil Jozefa, muža Márie, z ktorej sa narodil Ježiš, menovaný Kristus. To je 16. verš 1. kapitoly Matúšovho evanjelia. Takže máme tu rodokmeň Pána Ježiša Krista. Samozrejme, ten rodokmeň sa týka len jeho tela, jeho telesnej podstaty. Ako Boh, ako Boží syn, ako božská osoba, bol tu odjakživa, od večnosti. Ale Pán Boh pripravoval ten plán, že Boží syn, Boh syn, príjme aj ľudské telo. No a v tej línii je prvý Abraham. Abraham splodil Izáka, Izák splodil Jakoba, Jakob splodil Judu a jeho bratov. Tento druhý verš, to je vlastne veľmi krátke zhrnutie celej prvej knihy Mojžišovej. Za tým sú mnohé príbehy, nie je to všetko tak jednoduché. Abraham musel dlho čakať, dlhé roky musel čakať na to, kým jeho žena Sára otehotne a porodí Izáka. Izák, čítam, že splodil Jakoba, tiež sa musel modliť veľmi dlho za to, aby mal deti. Potom musel zápasiť, aby tá rodina nezahynula, aby mali čo jesť. Jakob musí utiec pred hnevom svojho vlastného brata Ezava. Takže tie príbehy sú veľmi bohaté a veľmi rozsiahle a sú podrobne opísané v prvej knihe Mojžišovej. Zároveň v tomto rodokmení vidíme to, ako Pán Boh svoje zámery dokáže dotiahnuť do konca aj napriek ľudskej nespoľahlivosti, ľudskej biede a ľudskému hriechu.
Veď len keď tu čítame, že Jakob splodil Judu a jeho bratov. No čo urobili tí bratia? Tí bratia boli schopní vlastného brata zapredať do otroctva. A potom čítame, že Juda splodil z Tamary Fáresa. Toto splodenie bolo v hriešnom zväzku, v hriešnom vzťahu. A predsa Pán Boh sa zmiloval a požehnal. Odpustil aj Judovi, aj Tamare. A ten ich syn sa dostal do rodokmeňa Pána Ježiša Krista. Potom čítame, Fares splodil Esroma, Esrom splodil Arama, Aram splodil Aminadaba, Aminadab splodil Nasona, Nason splodil Salmona a Salmon splodil z Rachaby Boaza. Takže tie mená predtým nie sú veľmi známe, ale dostávame sa teraz ku ďalšiemu známemu menu a to je meno Rachab. To už sme v tom takom prehľade starého zákona, už sme v knihe Jozuovej. Tam sa chystajú Izraelci dobiť Jericho. Ale v Jerichu žije jedna žena, nevestka, žena nemorálna, ktorá však sa obrátila k Bohu, chce zmeniť svoj život a uverila izraelského Boha, Hospodina. Pomohla vyzvedačom a potom bol ušetrený jej život, život jej rodiny, ale dostala ešte jednu odmenu. Jeden z tých izraelských mužov, volal sa Salmon, si ju zobral za manželku. A mali spolu syna Boaza, ktorý je v rodokmeni Pána Ježiša Krista. Čiže hneď v úvode dejín Božieho ľudu čítame, ako aj pohanka sa mohla dostať do rodokmeňa Pána Ježiša Krista, medzi jeho pramatky. To je prejav toho, že Pán Boh od začiatku mal svoj zámer. Ešte ho síce nenapĺňal, ale tu je len ten náznak, že Pán Boh má zámer osloviť všetky národy, celý svet. A tak sa Rachabe narodil Boaz. A Boaz to je veľmi známa biblická postava. On si totiž zobral za manželku Rút. A v Biblii máme jednu knihu, ktorá sa volá Rút, ktorá opisuje ten zaujímavý príbeh, ako Rút, pohanská žena, zobrala si za manžela Izraelca, ten zomrel, ale ona tak mala rada svoju svokru Noemi, že spolu išli a vrátili sa naspäť do Izraela. Lebo ona túžila potom, aby žila medzi ľuďmi, ktorí veria v živého Boha. No a potom dostala aj ona, podobne ako Rachab, taký bonus, také požehnanie, že jeden z Izraelčanov si ju zobral za manželku. Bol to Boaz a spolu s Rút mali Obeda. A ďalej potom čítame, Obed splodil Jesseho a Jesse to už je otec kráľa Davida. Obed splodil Jesseho, Jesse splodil kráľa Davida. A dostávame sa teda ku prvému takému milníku tých 42 pokolení, lebo v 17. verši dnešnej kapitoly čítame, všetkých pokolení od Abrahama po Davida bolo 14. Čiže to je tá prvá etapa. No a kráľ David vládol 40 rokov v Izraeli. Bolo to obdobie rozkvetu, požehnania. Akurát nestihol postaviť chrám, lebo nebola to jeho úloha, ale stihol pripraviť dostatok materiálu na stavbu tohto veľkolepého chrámu. Lenže tu potom zrazu čítame takú zaujímavú vetu. Dávid splodil z manželky Uriášovej Šalamúna. Je to zaujímavé v tom, že v tomto rodokmení sa nespomínajú ženy. Nespomínajú sa matky. Nie je to tak, že Abraham splodil so Sárou Izáka. Ide tá línia otec, syn, vnuk a tak ďalej. Abraham, Izák, Jakob, Juda, Fárez. Ale niekoľko žien je spomenutých. Prvá bola Tamara, potom ďalej bola Rachab, potom bola Rút.
A teraz sa tu spomína matka Šalamúna. Dávid splodil z manželky Uriášovej Šalamúna. Táto žena nie je pohanka, ale je to žena, ktorá spolu s Dávidom vážne zlyhali. V tom čase, keď splodili Šalamúna, to už bolo v poriadku. Batšeba bola jeho zákonitá manželka vtedy, ale to bolo už ich druhé dieťa. Ale prvé spolu mali ešte, keď neboli manželia. To prvé dieťa bolo dokonca splodené v cudzoložstve a potom veľmi rýchlo to dieťa aj zomrelo, veľmi skoro. Takže aj tu je ukážka toho, že aj takáto žena, ktorá urobila vážny prešľap, môže dostať milosť, samozrejme aj Dávid, že neboli nejako vyškrtnutí, museli si samozrejme odpíkať to, čo urobili. Dávid dlhé roky znášal dôsledky za svoj hriech, ale predsa obaja sa nakoniec dostali do rodokmeňa a sú rodičmi Šalamúna, úžasnej osobnosti dejín Izraela, kedy nastal, tak povediať, zlatý vek. Zlatý vek v dejinách Izraela, kedy Šalamún mal obrovskú múdrosť, kedy krajina prosperovala, ľudia boli bohatí, šťastní, ale mali aj veľmi taký vrelý a vrúcný vzťah k Bohu. Čiže to je veľmi krásne obdobie, lenže tu čítame potom, Šalamún splodil Robaáma. A to je jeho syn, ktorý zažil to, ako sa kráľovstvo, ktoré zdedil po otcovi, rozpadlo. A jemu sa ušiel len ten menšia časť, kráľovstvo judské, kde patril aj maličký kmeň Benjamín. Benjamín to bol najmladší Jakobov syn. Šalamún na konci svojej vlády sa odvrátil od Boha, začal porušovať prvé Božie prikázanie, začal sa kláňať cudzým Bohom a nastáva úpadok. A tento úpadok občas je prerušený nejakými duchovnými prebudeniami, ale smerovalo to už potom k tomu ďalšiemu milníku a ten ďalší milník je babylonské zajatie. Tu si môžeme pomôcť aj trošku rokmi. Dávid vládol približne 1000 rokov pred tým, ako sa narodil pán Ježiš. A babylonské zajatie sa udialo 587 rokov pred Kristom. Čiže zhruba tých 500 rokov plus niečo trvalo, aby sa z tej éry, slávnej éry kráľa Davida dostali opäť do otroctva. Tentokrát do babylonského otroctva. Kedysi boli otroci v Egypte, teraz sa stali otrokmi Babylony. No ale ten rodokmeň, v tejto časti rodokmeňa od Šalamúna až po babylonské zajatie, to sú mená judských kráľov. Ich život je podrobne opísaný v druhej knihe kráľovskej alebo v druhej knihe kronickej. A tieto príbehy sme pred niekoľkými rokmi preberali. Tam sa to striedalo, buď ten kráľ vládol tak, že robil to, čo bolo dobré v očiach Hospodina a vtedy zažívali požehnanie, rozkvet, alebo kráľ činil to, čo nebolo dobré a správne v očiach Hospodinových, alebo to, čo bolo zlé v očiach Hospodinových. A potom nasledovalo obdobie takej kliatby, obdobie, keď sa im nedarilo, keď im bolo zlé. No a rodokmen teda to len stručne opisuje zoznam týchto kráľov. Čiže Šalamún splodil Robama, Robam splodil Abiu, Abia splodil Azafa, Azaf splodil Jozafata, Jozafat splodil Jorama, Joram splodil Oziu, Ozia splodil Jotama, Jotam splodil Achaza, Achaz splodil Ezechiaša, Ezechiaš splodil Mananesa, Mananes splodil Amosa, Amos splodil Joziaša a Joziaš splodil v babylonskom zajatí Jechoniu a jeho bratov. Medzi týmito kráľmi sa našli aj zbožní králi, ako napríklad Abia, Jozafat, Chiskia, Joziáš. Ale veľmi často, už ako tá doba plynula, pribudali králi, o ktorých bolo napísané, a činil to, čo sa nepáčilo Pánu Bohu, čo bolo zlé v očiach Hospodinových. A nakoniec to potom skončilo babylonským zajatím. Čiže to bolo tých 14 pokolení približne od roku 1000
pred našim letopočtom po rok 587, teda pred našim letopočtom alebo pred Kristom, aj tak to môžeme nazvať. No a potom prichádza tá doba babylonského zajatia a tu budú nasledovať mená, ktoré už nie sú známe. Lebo to už nie sú králi. To už to veľké kráľovstvo je preč. Už existuje len jeden kmeň, taká malá hrstka. Boli to skôr také, jak hlavy rodín. Ich mená nie sú tak už potom v starom zákone opísané podrobne, ale tá línia sa zachovala, že to boli Dávidovi potomkovia. A tak čítame teraz túto časť rodokmeňa. To je od roku 587 až po ten rok, keď sa narodil Pán Ježiš Kristus. Joziáš splodil v babylonskom zajatí Jechoniu a jeho bratov. Po odvlečení do babylonského zajatia Jechoniáš splodil Salatiela, Salatiel splodil Zorobabela, Zorobabel splodil Abiúda, Abiúd splodil Eliachima, Eliachim splodil Azora, Azor splodil Sadoka, Sadok splodil Achima, Achim splodil Eliúda, Eliúd splodil Eleazára, Eleazar splodil Matana a Matan splodil Jakoba a Jakob splodil Jozefa, muža Márie, z ktorej sa narodil Ježiš, menovaný Kristus. Tieto pokolenia, týchto 14 pokolení, to prvé z nich, to bolo to pokolenie, ktoré žilo tých 70 rokov v babylonskom zajatí. Boli aj takí, ktorí zažili aj odvlečenie, ale aj návrat. Napríklad, ak niekto mal 14 rokov, keď bol odvlečený a dožil sa tých 84 rokov, tak zažil potom aj to, ako sa vrátili naspäť. Toto obdobie bolo obdobie také dvojaké. Na jednej strane to nie je obdobie slávne z hľadiska prestíže, z hľadiska politiky, z hľadiska prosperity. To už je len taký slabý odlesk tej slávy Šalamúnovho a Davidovho kráľovania. Už nie sú samostatní, už sú podrobení iným národom. Za týchto 500 rokov sa striedali rôzne mocnosti, Babylončania, potom boli Peržania, potom prišli Gréci a nakoniec prišli Rímania. Čiže tieto štyri mocnosti vládli svetu, teda svetu, nie teda celej Zemeguli, ale svetu okolo Stredozemného mora, svetu, kde žil aj Izrael. Čiže takto sa striedali nad nimi ich páni, ich vládcovia. Ďaleko bola tá doba, kedy boli suverénni, kedy si nikto voči nič nedovolil, teraz boli proste podrobení. Ale tento taký neradosný alebo neslávny obraz je vyvážený hlbokou duchovnosťou. To boli roky, kedy oni prehlbovali svoju zbožnosť, kedy už nerobili to, čo robili ich predkovia v tých slávnych časoch, ktorí mali kráľovstvo a chodili sa kláňať cudzým bohom. Už sa viacej cudzým bohom nekláňali. Dokonca boli ochotní trpieť aj za svoju vieru. Lebo Peržania boli takí mierni vládcovia, ale Gréci v tom čase, kedy vládli svetu Gréci, Alexander Veľký a potom jeho následníci, tak Gréci sa pokúsili Židov nejako asimilovať, prerobiť ich na to, aby žili podľa gréckej kultúry, ktorá vtedy dominovala vtedajšiemu svetu. Dokonca aj Rímania, keď porazili Grékov, tak tú grécku kultúru prevzali. A vtedy hrozilo Izraelu, že zanikne, že zabudne na svoje korene, že zabudne na svoju identitu. Vtedy si museli aj veľmi veľa vytrpieť, ale podarilo sa im nakoniec aj cez rôzne povstania svoju vieru uchovať, udržať, nezanikli. Z tohto obdobia Izraelci majú taký svoj pamätný sviatok Chanuka, ktorý slávia v decembri, keď si pripomínajú to víťazstvo nad Grékmi, ktorí ich neporazili, nezničili ich, nestratili svoju vieru.
No a potom už prichádzajú Rímania. Rímania mali veľmi zaujímavú filozofiu. Oni na jednej strane chceli si podrobiť celý svet, ale vedeli, že nemôžu byť príliš krutí a tvrdí, a preto keď nejaký národ podrobili, tak mu dali dosť veľa slobody. Slobody, ale aj ekonomickej prosperity, lebo celý svet bol zjednotený, Rímania strážili, stavali cesty, v tej veľkej ríši bol poriadok, ekonomika sa rozvíjala, obchod prekvital, a tak aj Izraelcom nebolo zle, a navyše Rímania vyznávali tú zásadu, každý národ nech si uctieva svojich bohov slobodne. Takže v čase, keď prichádza Pán Ježiš, tu sú tie posledné generácie, napríklad Jozefov otec, Jakob sa volal, alebo Jozefov starý otec, Matan. Tie generácie už žili v takom pokojnom období, kedy Izrael sa rozrastal, zažíval tiež rozkvet, požehnanie, aj keď ich to škrelo, že nemajú samostatnosť úplnú. Stále tam bola túžba po Mesiášovi a tá túžba mala v sebe aj duchovné korene, ale aj také politické. A mnohí vlastne si toho Mesiáša predstavovali doslova ako kráľa Davida. David porazil nepriateľov, zjednotil Izrael a získali samostatnosť. Mnohé národy majú takých svojich hrdinov v histórii, ktorí dokázali niekoho poraziť a vydobiť slobodu, samostatnosť pre ten národ. Takže bola taká túžba, že Mesiáš, keď príde, tak on odstráni aj tú miernu vládu Rímanov. A že opäť budú samostatní a suverénni. Opäť si budú sami vládni. Čiže také boli očakávania na spasiteľa, ako neboli úplne nereálne, lebo bolo povedané, že spasiteľ, Mesiáš, bude syn Dávidov. Že zasadne na jeho trón. Lenže ako to Pán Boh myslel, to nám potom ukáže ďalšia časť Evanjelia. Vieme, keď už Pán Ježiš stojí pred Pilátom, tak nakoniec Pilátovi dôjde. Pilát pochopil to, čo oni nepochopili, že predsa je kráľ. Kráľ, ktorý nemá armádu, ktorý nemá krajinu, ktorý nemá vojsko, ktorý nemá moc politickú, je predsa kráľom. Pilát to pochopil a dokonca odmietol aj dať tú tabuľku kríža, kde bolo napísané Ježiš Nazarecký, kráľ Židov. Takže takto začína Matúšovo evanjelium. Začína takým zhrnutím toho príbehu starého zákona. Prešli sme tak veľmi narýchlo tých 42 generácií, 42 pokolení od Abrahama až po Pána Ježiša Krista. Ale môžeme z toho vidieť, že Pán Boh dovedie dokonca svoje plány. Poznáme aj také príslovie aj v zemplínčine, ktoré hovorí o tom, že Pán Boh sa neponáhľa. Že Pán Boh nám nehovorí, aby sme konali nejako náhlivo, urýchlene, v takom strese, v nervozite. Pán Boh koná v pokoji. On 42 pokolení pripravoval cestu pre Pána Ježiša Krista. A v tých 42 pokoleniach bolo veľa biedy, veľa hriechu, veľa ľudského zlyhania. Ale Pán Boh všetko mal pod kontrolou. A napriek ľudskej biede, ľudskému hriechu, prišiel ten čas, keď sa narodil Pán Ježiš. A o tom potom už bude záver tej prvej kapitoly, ten známy príbeh, ktorý si však pozrieme trošku z iného pohľadu, ako z bežného vianočného pohľadu. O tom budeme hovoriť na budúcu nedeľu, keď si preberieme zvyšok tej prvej kapitoly Matúšovho evanjelia. Ale dnes môžeme končiť tým, že naozaj pozdvihnime svoje srdcia, pozdvihnime svoj zrak a snažme vidieť Pána Boha ako všemohúceho, ktorý napriek ľudským chybám, ľudskému hriechu svoje zámery dotiahne do konca. A tak aj môžeme byť presvedčení, že aj s nami, s našou generáciou, s generáciou, ktorá nasleduje, teda generácia našich detí, vnúčat, že Pán Boh svoje plány a zámery uplatní aj napriek našim zlyhaniam alebo zlyhaniam tých ďalších generácií. Vieme, že tak ako Pán Ježiš prišiel ten pravý čas prvýkrát, tak ten pravý čas príde aj druhýkrát.
A vieme, že tá doba bude veľmi zlá. Čítali sme to v tom štúdiu, keď sme brali ten druhý list Timoteovi, že v tých posledných časoch ľudia budú veľmi zlí a veľmi sebeckí. Ale napriek tomu všetkému, aj keď sa Pán Ježiš vráti, tak bude tu cirkev, bude tu Boží ľud. A Pán Ježiš tedy dokončí to, čo už z veľkej časti je vykonané. Takže dnes môžeme končiť tým, že naozaj Pán Boh má v rukách náš život. Obráťme sa k nemu celým srdcom, aby náš život slúžil na Božiu slávu. Aby sme vo svojom živote mohli urobiť niečo užitočné pre Hospodina, pre Božie kráľovstvo. Amen. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, chceme sa v tejto chvíli skloniť pred Tebou a chceme Ti ďakovať za Tvoju veľkú moc a Tvoju múdrosť, ako riadiš tento svet. Chceme ťa aj v tejto chvíli poprosiť za smutiacu rodinu, ktorá si pripomína druhé výročie úmrtia manžela otca, starého otca. Aj my si spomíname spolu s nimi na nášho spolubrata. Ďakujeme Ti za všetko to dobré, čo vo svojom živote mohol vykonať. A chceme ťa prosiť, aby si ochraňoval naďalej našu spolusestru, ktorá je už druhý rok ako vdova, aby vo svojom živote mohla zažívať Tvoju priazeň, to, že Ty ju neopúšťaš a že si naozaj ochranca vdov, že im pomáhaš, aby zvládli tú ťažkú skúšku. Pripomínaj im, Pane, slovo Tvoje, slovo nádeje, ja som skriesenie a život, kto verí vo mňa, bude žiť, aj keby zomrel. Chceme ťa prosiť za ďalšiu smutiacú rodinu, ktorá si na začiatku tohto roka pripomenula veľmi pekné, okrúhle jubileum z té výročie narodenia ich milovaného otca, starého otca. Aj my spomíname na tohto zosnulého, ktorý tu v tomto zbore slúžil dlhé roky ako duchovný. Práve na začiatku tohto roka uplynulo 100 rokov od jeho narodenia. Tak spolu so smutiacou rodinou aj my ti chceme poďakovať za všetko to dobré, čo vo svojom živote mohol vykonať aj v tomto našom cirkevnom zbore. A pre smutiacu rodinu, pre dceru a synov zosnulého duchovného aj s rodinami, vyprosujeme, Pane, Tvoju milosť, Tvoju pomoc a Tvoje požehnanie. V mene Pána Ježiša Krista sa všetci kladieme do Tvojich rúk a prosíme ťa, aby si nás ochraňoval a viedol. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva až na veky. Amen.